tejto prezentácii sa pozrieme na špeciálnu výchovno-vzdelávaciu pomoc v bežných školách. Táto prezentácia vysvetlí, čo sú špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby, ako môžu školy pomôcť žiakom s týmito potrebami. Graduated approach znamená postupnú metódu alebo postupný prístup. Ďalšie kroky. Skratka SEND alebo SEND vyjadruje špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby a znevýhodnenia. Deti a mládež majú špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby alebo zdravotné znevýhodnenia, ak potrebujú pomoc navyše, aby sa mohli učiť na rovnakej úrovni ako ostatní v ich veku. Môžu mať potreby v jednej alebo viacerých z týchto oblastí. Komunikácia a interakcia. Poznanie a učenie. Sociálne a emocionálne ťažkosti či ťažkosti z dôvodu duševného zdravia. Senzorické alebo fyzické potreby. Samostatnosť a osobná starostlivosť. Zákon o deťoch a rodine z roku 2014. Zákon hovorí, že školy musia hľadať spôsoby, ako poskytnúť pomoc tým, ktorí ju potrebujú pri učení a vzdelávaní. Špeciálne opatrenia, ktorých súčasťou je pomoc a taktiež ďalšie zdroje alebo prostriedky, zahŕňajú zmeny v učebných materiáloch, špecializované nástroje alebo vybavenie, individuálna práca alebo práca v malej skupine, obrázky alebo pomôcky na komunikáciu, zmeny v učebnom prostredí, prestávky na pohyb. Tieto opatrenia sa tiež nazývajú primerané úpravy. Kódex postupov pri špeciálnych výchovno-vzdelávacích potrebách z roku 2015. Školy by mali pomáhať pri týchto potrebách nasledovaním procesu, ktorý by sa dal preložiť ako postupná metóda. Pozostáva zo 4 krokov, ktoré by sa mali opakovať ako kontinuálny cyklus. Kroky tejto postupnej metódy sú zhodnotiť, naplánovať, uskutočniť, prehodnotiť. Fáza zhodnotenia identifikuje, aké sú potreby. Plánovanie by malo zabezpečiť dohodu, aká pomoc bude poskytnutá. Uskutočnenie znamená poskytnutie pomoci. Prehodnotením sa zistí, či daná pomoc je prospešná a či nastalo zlepšenie. Škola vás musí informovať, ak je vášmu dieťaťu poskytnutá špeciálna pomoc, oboznámiť vás s plánom a spýtať sa na vaše názory. Plán špeciálnych potrieb musí byť prehodnotený aspoň 3-krát do roka. Ak sa chcete porozprávať o potrebách vášho dieťaťa alebo máte akékoľvek obavy, môžete sa obrátiť na triedneho učiteľa alebo školského koordinátora pre špeciálne potreby. Ak vaše dieťa dostáva pomoc, no napriek tomu nenapreduje, môžete zvážiť žiadosť o posudok špeciálnych výchovno-vzdelávacích potrieb, ktorý vykonáva miestny úrad. Tejto téme sa venujeme v ďalšej prezentácii, zameranej na posudky a plány špeciálnych výchovno-vzdelávacích potrieb.